Rišňovce. Obec ležiaca medzi Nitrou a Hlhovcom sa zaraďuje medzi staré slovenské sídla. Najstaršia písomná zmienka o obci pochádza z roku 1272. Slovenský dvojkríž, kostol a kaštiel sú historickými dominantami obce. 1. septembra, v deň 20. výročia prijatia Ústavy Slovenskej republiky, ožila celá obec, aby s mimoriadnou pozornosťou privítala dve výnimočné podujatia. V rekonštruovanom kaštieli otvorili Múzeum maršala Kutuzova a Múzeum histórie obce. Druhým podujatím, ktoré sa takisto zapíše do zaujímavej histórie Rišňoviec, bolo slávnostné odhalenie sochy Dobrého anjela. Po bitke pri Slávkovej 2. decembra 1805 rakúsky císar František uzavrel prímerie s Napoleónom a jedna z podmienok tohto prímeria bola, že ruské vojsko musí do 1 mesiaca opustiť územie monarchie. Takže boli rozvrhnuté pochodové trasy toho vojska, vzhľadom k tomu, že ho bolo treba zásobovať, sústrediť, presúvať a tak ďalej, čo bola mimoriadne náročná práca. No a pri príprave toho rýchleho presunu boli Rišňavce vybrané ako jedno z dôležitých stredísk, kde sa vojaci mali ubytovať a odpočívať tu jeden deň. Takže tie kolóny, ktoré prechádzali v tých decembrových dňoch cez Rišňovce, vlastne tu ostávali 2 dni. Medzi nimi aj generál Kutuzov v tej dobe so svojím štábom. Celodňová slávnosť Rišňovčanov bola bohatá. Začala sa ekumenickou bohoslužbou v rímsko-katolíckom kostole, ktorú celebroval monsignor Marián Feduš. Na bohoslužbe bola prítomná aj evanjelická farárka magisterka Dana Chovanová a pozvaní hostia. Prvý záznam o existencii farského kostola pochádza z roku 1323. Bol to gotický kostol svätého Mikuláša, ktorý stal na starom, dnes už neexistujúcom cintoríne až do roku 1775. Po tomto dátume si Rišňovčania postavili nový kostol a zasvetili ho Najsvätejšej Trojici. Pred slávnostne vynoveným obecným úradom privítal starosta obce vzácnych hostí, predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Milana Belicu, zástupcov diplomatických misií akreditovaných v Bratislave, veľvyslanca Ruskej federácie na Slovensku Pavla Kuznecova a početných hostí z Ruska. Pozvaní boli aj zástupcovia družobnej obce z Moravských Křenovíc na čele so starostom Jaromírom Konečným. Nechýbali ani tvorcovia sochy Dobrého anjela a samozrejme aj doboví vojaci 3 cisárskych armád z bitky pri Slavkove, ktorí sa predviedli v plnej zbroji. Od 1. septembra sa v strede parku vyníma impozantné umelecké dielo Dobrý anjel sveta, obranca mieru. Zaujímavé dielo autorov Olega Olejníka, prezidenta Medzinárodného zväzu dobročinných organizácií Svet dobra a Petra Stronského, prezidenta Medzinárodnej akadémie umenia kultúry, zaslúžilého umelca Ruskej federácie. Ich anjel je unikátnym symbolom zjednotenia ľudí rôznych národností a z rôznych štátov. O Dobrom anjelovi zložili ruskí autori aj pieseň, ktorú Rišňovčanom s veľkým citom zaspievala Ksenia Voloviková. Это гимн Доброго ангела. Pieseň je hymna špeciálne napísaná pre Dobrého anjela, ktorú som s veľkou radosťou zaspievala na vašej slovenskej zemi. Je to hymna dobra, mieru, šťastia, lásky a už aj preto želám všetkým Slovákom veľa šťastia, pokoja, spoločnej lásky a priateľstva, čo je v dnešnej dobe najdôležitejšie. И дружбы, самое главное. То есть в свое время возникла некая инициатива. V istom čase vznikla v Rusku iniciatíva a myšlienka venovať slovenskému národu sochu Dobrého anjela. Sme šťastní, že sa tento projekt podaril a Dobrý anjel bude od dnes chrániť Rišňovce a celé Slovensko. Veríme v ideu, ktorou socha odteraz prinesie celému Slovensku a do každého domu šťastie a dobro. Dnešný dáždik som nazval nie dažďom, ale slzami radosti.
to plakala príroda a od šťastia, že tieto dve podujatia, odhalenie sochy a otvorenie múzea, priniesli pre obec čosi výnimočné a úžasné. Sme šťastní a ďakujeme všetkým, ktorí pomáhali pri našom projekte. Ďakujeme našim bratom, sestrám, otcom, mamám a najmä deťom, ktoré vyrastú a budú sa dlhé roky tešiť zo svojej histórie. Ďakujeme pekne. Veríme v to, že dobrý anjel už pracuje a začína prinášať mier a dobrotu. В этом музее. Мы верим, что этот ангел уже работает и приносит мир и добро. Táto unikátna socha, keď to zoberieme z toho takého globálnejšieho hľadiska, je v každom štáte len jedna, takže zrejme už viac ich nebude na Slovensku a už to je veľká podsta aj pre náš kraj, aj pre samotnú obec, tak sa veľmi teším. Na slávnostné odhalenie sochy Dobrého anjela prišiel aj profesor Moskovskej štátnej univerzity Nikolaj Drozdov, ktorý je v Rusku obľúbeným moderátorom environmentálnej relácie vysielanej v centrálnej televízii už od roku 1968. Profesor Drozdov je aj akýmsi maskotom i morálnou autoritou celého projektu. Doteraz umiestnili takmer 30 sôch anjela v Rusku a v ďalších štátoch sveta. Последние годы я больше всего интересуюсь уже глобальными проблемами охраны окружающей среды. V posledných rokoch sa zaujímam o globálnu ekológiu a záchranu prírody na celej planéte, pretože naša Zem sa nachádza v katastrofickom stave. Aby sa neudiala reálna katastrofa, tak sa snažíme prinášať dobré diela, ktoré by pomohli prírode a ľuďom. Našim projektom sa snažíme zmeniť najmä psychológiu myslenia, a to prostredníctvom sochy Dobrého anjela. Náš zámer má pomáhať istým veciam v spojitosti so záchranou našej planéty. V mestách, kde sme s pomocou samosprávy postavili anjelov, dnes vidíme, že ľudia sa začali meniť k lepšiemu a sú oveľa sociálnejší. Sme proti vojnám, pretože prinášajú iba utrpenie a škodia celému ľudstvu. Veríme v Boha, pretože pomáha. Myslím si, že pod ochranou Najvyššieho nad nami by mal byť navždy mier, šťastie a dobro. Покровом Всевышнего здесь всегда будет мир, добро и счастье. Na dobrotu Rišňovčanov si v Bardejove spomenul aj generál Kutuzov, ktorý o obci píše aj v osobnom liste zaslanom nitrianskej stolici. V liste ďakuje za všetku pomoc, ktorú obyvatelia kraja vynaložili počas presunu ruských vojsk. Dominantnými exponátmi múzea sa natrvalo stali dobové reprodukcie ruských maliarov, ktoré pre múzeum namaľoval súčasný ruský umelec Alexander Kabanov. Эта работа была очень приятная и очень ответственная. Práca na obrazoch bola veľmi zaujímavá a náročná. Charizmatický starosta pán Karol Laboš sa rozhodol zariadiť múzeum s dobovými obrazmi. Celý proces bol tvorivý. Starosta chodil za mnou do Budapešti a kontroloval postup maľovania jednotlivých obrazov. Až teraz môžeme vidieť výsledky našej spoločnej a zaujímavej práce. По-моему, красиво совместная работа с Карлом. Starosta obce svojimi aktivitami počas 3 volebných období dokázal spolu s občanmi Rišňoviec takmer nemožné. Jeho zásluhou pribudlo na Slovensku originálne múzeum a jedinečná socha. Niektorí tvrdili, aby sme to zvalili. No, bolo to skôr na otras pre dedinu, na pohľad. No a tak sa nám podarilo vybaviť peniaze z eurofondov. Sme dlho premýšľali, aké múzeum. Až sme teda zvážili, že nebudeme robiť len, že aby bola stavba uzatvorená a aby sme dobre odprezentovali našu obec, tak sme sa rozhodli, že urobíme niečo také výnimočné a zároveň bude to aj taká pamiatka na tie časy z toho 19. storočia, kde naša obec bola, dá sa povedať, významná, že tu bolo tak nečakané 45 000 vojakov Kutuzovej alebo cárskej armády. Začiatky sú veľmi ťažké, museli sme nájsť kontakty, potom som našiel cestou Centra vedy a kultúry Ruskej federácie v Bratislave maliara Kabanova, ktorý nám pomaľoval všetky tie obrazy, ktoré tu teraz máme. No a na ten začiatok si myslím, že je to veľmi dôstojné. Skrátka, stalo sa to už teraz takou dominantou obce a ja som sám na to hrdý, že sa nám to takto podarilo. Мне было очень приятно посетить сегодняшнее мероприятие, открытие музея великому
русскому полководцу. Bolo mi veľmi príjemné navštíviť dnešné otvorenie múzea veľkému vojvodcovi Michailovi Ilarionovičovi Kutuzovovi. Vzdávam hold múdrosti a taktike vedeniu bojov proti napoleonským vojskám. Vďaka vodcovskému talentu Rusko porazilo pred 200 rokmi pri Borodine Napoleona a Európa bola oslobodená od jeho invázie. Som rád, že Slováci si pripomínajú aj tento kus histórie a veľkého ruského maršála, ktorý práve tu v Rišňovciach prežil svoje 2 dni vojenského života. V tejto súvislosti si veľmi cením prácu starostu obce pána Karola Laboša, jeho veľký entuziazmus pri realizácii tohto projektu. Verím, že sa nové múzeum stane vyhľadávaným turistickým miestom aj pre školskú mládež, ktorá tak dostala možnosť zoznámenia sa so zaujímavými udalosťami nielen ruskej histórie, ale aj tej spoločnej rusko-slovenskej. С интересными страницами и российской истории, и нашей совместной российско-словацкой истории. Veľvyslanec Kuznecov ubezpečil obyvateľov Rišňoviec a ich starostu, že ruské veľvyslanectvo, ako aj Ruské centrum vedy a kultúry v Bratislave budú aj naďalej nápomocní pri rozširovaní a zabezpečovaní ďalších výstavných exponátov pre múzeum, ktorého mimoriadne nadchlo. Jeho slová potvrdzuje aj vlastnoručný zápis do pamätnej knihy Nového múzea. Bohatý kultúrny program rámcoval záver slávnostného dňa. Folklórne umenie spoza rieky Moravy priniesol detský folklórny súbor Kšenovaček. Na vystúpenie sa tešil aj folklórny súbor Lipka a už tradičný úspech zožala miestna spevácka skupina Rišňovanka. Nuž a k takejto významnej slávnosti patrí oceňovanie tých, ktorí pozdvihli význam obce. Ako prvý bol ocenený starosta obce Rišňovce od autorov sochy Dobrého anjela. Čestné občianstvo obce odovzdal starosta Karol Laboš osobnostiam, ktorí si ho podľa Rišňovčanov mimoriadne zaslúžili. Novými čestnými občanmi sú od 1. septembra 2012 Oleg Volovik, Oleg Olejník a Peter Stromský. Starosta obce odovzdal aj ďalšie 3 ceny. Cenu obce dostali Asia Filipovna Wexler, Ksenia Volovík a Anatolij Korobejníkov. Cenu starostu obce si prevzal moskovský profesor Nikolaj Drozdov. Medzi ocenenými nechýbali ani predstavitelia Ruského centra vedy a kultúry v Bratislave, ktorým starosta obce odovzdal pamätnú medailu Rišňoviec a múzea Kutuzova za pomoc, ktorú centrum poskytlo počas prípravy otvorenia múzea a jeho expozície. Stačí už iba dúfať, že všetci ocenení ešte viac zviditeľnia Rišňovce nielen doma, ale aj vo svete. С неба свет прольется благодатный луч, как восходит солнце из-за серых туч, и в сердцах зажжется новая звезда, светлый ангел мира и добра. Мир добрее станет в ожидании чудес, даже ангелы спускаются с небес. Мир добрее станет, верить хочется, мечту